7. Máj 2026. Tri z najmodernejších amerických vojnových lodí, raketové torpédoborce triedy Arleigh Burke námorníctva Spojených štátov, sa plavia vodami Hormuzského prielivu. Keď sa zrazu na radarových obrazovkách torpédoborcov objaví množstvo bodiek a pípnutí, spustia sa poplašné signály a aktivujú sa včasné varovné systémy, keďže sú zistené desiatky iránskych prostriedkov. Flotily malých člnov, roje dronov a dokonca aj salvy protilodných rakiet smerujú priamo k torpédoborcom triedy Arleigh Burke. Vojnové lode amerického námorníctva práve plávali priamo do nepriateľskej pasce. Toto je dielo iránskeho ajatoláha a je to jasné vyhlásenie, odkaz, že Irán nemá v úmysle dovoliť vojenským plavidlám hliadkovať v týchto vodách bez odporu. Môže a určite aj odpovie všetkým, čo má k dispozícii. Nepriateľ ukázal svoje úmysly, keď vsadil všetko na tento náhly prekvapivý útok, ale toto je smrteľný omyl. Irán nemá ani tušenie, akú obrovskú chybu práve urobil a aké vážne budú následky. Len mesiac predtým, 8. apríla, sa Spojené štáty a Irán dohodli na prímeri. Vojna pôvodne začala vo februári ničivým bombardovaním zo strany USA a Izraela. Útoky zlikvidovali autoritársky režim a zabili bývalého ajatoláha. Napriek obrovským stratám Irán zahral svoju poslednú tromfovú kartu, úplnú blokádu Hormuzského prielivu. Tento úzky prieliv kontroluje 20% svetovej ropy, pričom Irán využíva skryté míny, malé člny a hrozby raketami. Irán udusil globálny obchod a spôsobil raketový nárast cien ropy. Amerika musela znovu otvoriť prieliv akýmikoľvek prostriedkami. Námorníctvo USA začalo s dusivou námornou blokádou. Násilne vyradili z prevádzky obchodné lode a zablokovali prístup do iránskych prístavov. Prezident Donald Trump vyhrotil napätie. Varoval, že celá iránska civilizácia bude vyhladená, ak nebudú spolupracovať. Už nasledujúci deň bolo vyhlásené neurčité prímerie a svetoví lídri to oslávili. Ale dohoda bola úplným prízrakom, existovala len v diplomatických kruhoch. Bola úplne odtrhnutá od krutej reality na mori. Pravdou je, že obe strany okamžite porušili prímerie. Centrálne velenie USA udržiaval obrovskú námornú údernú skupinu priamo pred iránskymi teritoriálnymi vodami. Dňa 19. apríla námorníctvo pretavilo svoje hrozby do činov. Zaútočili na iránsku nákladnú loď s názvom Tuska po tom, čo sa pokúsila prelomiť blokádu. Pre nového ajatoláha, Močtaba Chámenejho, bolo prímerie oficiálne mŕtve. Americké vojnové lode boli očividným pokračovaním konfliktu. To dalo Teheránu voľnú ruku na odvetu so všetkým, čo mali. Čo nás priamo privádza k prepadnutiu 7. mája. Americkú blokádu vnímali ako existenčnú hrozbu pre svoje prežitie a tzv. Dohodu o prímeri považovali za mŕtvu. Iránsky režim a najvyššie velenie zboru strážcov islamskej revolúcie IRGC nariadili útok na torpédoborce triedy Arleigh Burke. Po týždňoch bombardovania utrpeli vážne straty. Systémy protivzdušnej obrany boli zničené, zásoby rakiet vybuchli a námorné plavidlá boli poslané na dno Perského zálivu. Irán však mal stále niekoľko nástrojov k dispozícii a bol odhodlaný vrhnúť na americké vojnové lode všetko, čo mal. Možno dúfali, že to bude stačiť na prelomenie zovretia, narušenie politického odhodlania Washingtonu a prinútenie k určitému uvoľneniu alebo dokonca ukončeniu blokády. Na to sa iránske revolučné gardy spoliehala na tri kľúčové skupiny prostriedkov. Prvou bola tzv. Moskitná flotila, ktorú tvorili malé, ale mimoriadne obratné a manévrovateľné rýchle útočné člny. Tieto malé člny sú často ukryté v úzkych pobrežných tuneloch pozdĺž Perského zálivu, čo ich robí ťažko odhaliteľnými a zničiteľnými. To im tiež poskytuje prvok prekvapenia, pretože Irán môže svoje flotily malých člnov vyslať do úžiny v priebehu okamihu, pripravené zasiahnuť proti akejkoľvek nepriateľskej lodi v oblasti. Na palube každého člna je zvyčajne malý tím vojakov, ktorí využívajú rojovú taktiku, míny, rakety a guľomety na útok proti svojim nepriateľom. Na doplnenie týchto zbraní hromadného narušenia nasadil Irán aj svoju druhú skupinu prostriedkov, jednosmerné kamikadze hrozby. Teherán možno nepatrí medzi najväčšie vojenské superveľmoci sveta, ale určite sa ukázal ako inovátor v oblasti dronovej vojny, keď vyvinul niektoré z najlepších útočných dronov, ktoré sa dnes používajú. Rusko sa v počiatočných fázach svojej vojny s Ukrajinou spoliehalo na iránske drony a odtedy skopírovalo iránske návrhy, aby spustilo vlastnú masovú výrobu dronov.
Zatiaľ čo aj USA spätne analyzovali iránsky Šáhid 136, aby vytvorili vlastný nízkonákladový, bezposádkový bojový útočný systém, známy aj ako Lukus. Tieto drony, schopné lietať vysokou rýchlosťou a vybavené veľkými hlavicami, sú lacné a jednoduché na výrobu. No sú viacnež schopné spôsobiť vážne škody nepriateľským cieľom, vrátane spevnených cieľov, ako sú vojnové lode. Nakoniec Irán údajne použil aj pobrežné obranné batérie na odpálenie protilodných rakiet na americké torpédoborce. Rovnako ako malé člny, aj tieto batérie sú často ukryté medzi skalnatými výbežkami a záhybmi pobrežnej krajiny, čo ich robí ťažko odhaliteľnými. Zatiaľ čo USA dokázali niektoré z nich zničiť, Iránu stále zostáva určité množstvo a tajne ich pravidelne premiestňuje, aby ich udržal v bezpečí. Keď Irán spustil všetky tieto prostriedky naraz, jeho plán bol jasne viditeľný. Vedelo, že žiadna z týchto zbraní sama o sebe by nebola dostatočná na to, aby predstavovala akýkoľvek problém, dokonca ani pre jediný torpédoborec triedy Arleigh Burke, nie to ešte pre 3 z nich. Ale ich kombinovaním Irán dúfal, že by mohol zahltiť bojové systémy Aegis na amerických plavidlách, presítiť obranu lodí a v podstate im dať príliš veľa cieľov na to, aby ich dokázali všetky zneškodniť. To by následne mohlo stačiť na to, aby niektoré z týchto cieľov prešli cez obranu plavidla a spôsobili škody. Stručne povedané, IRGC vedel, že väčšina jeho dronov, rakiet a člnov bude zničená, ale ak by aspoň niektoré z nich zasiahli svoje ciele, mohol by si nárokovať určitý druh strategického víťazstva. A tak sa drony, člny a rakety približovali. Preháňali sa cez rozbúrené vody Hormuzského prielivu. Drony leteli nízko, aby sa vyhli zachyteniu, rakety leteli neuveriteľnou rýchlosťou a člny sa prepletali a kľučkovali, aby ich bolo ťažšie zasiahnuť. Mysleli si, že ich plán je dokonalý a že ich taktika bude pre nepriateľa priveľkým sústom. Boli na omyle. IRGC hrubo podcenila plavidlá, na ktoré sa pokúšala zaútočiť. 3 torpédoborce triedy Arleigh Burke, konkrétne USS Truxtun, USS Rafael Peralta a USS Mason, nie sú len hociaké vojnové lode, ale patria medzi najvyspelejšie, najvýkonnejšie a najdokonalejšie navrhnuté vojenské plavidlá, aké boli kedy postavené. Boli vyvinuté v neskorších fázach studenej vojny, v čase, keď americkí námorní plánovači očakávali, že budúce vojny sa budú vo veľkej miere spoliehať na raketové útoky, ponorky, bojové lietadlá a útoky elektronického boja, pričom všetko sa bude odohrávať súčasne. S týmto vedomím boli tieto plavidlá navrhnuté tak, aby bola ich prežiteľnosť najvyššou prioritou. Takže nie sú len obrovské, merajú viac ako 150 metrov od prvy po kormu a pri plnom naložení vytláčajú približne 9000 tón. S posádkou, okolo 300 námorníkov, ktorí ovládajú rôzne systémy, sú však tieto lode mimoriadne dobre chránené a mozgom ich obrany je bojový systém Aegis. Jeden z najpokročilejších automatizovaných systémov velenia, riadenia a ovládania zbraní, aké boli kedy vynájdené. Aegis umožňuje týmto vojnovým lodiam efektívne sa brániť proti takmer akejkoľvek hrozbe, či už zo vzduchu, z povrchu alebo dokonca spod hladiny vody. Skladá sa z fázovaných radarových polí a rozsiahlych súprav elektronických senzorov, ktoré mu umožňujú sledovať až 100 alebo dokonca viac ako 100 cieľov naraz. Radarový dosah systému Aegis mu tiež umožňuje spozorovať, identifikovať a sledovať prichádzajúce hrozby na veľké vzdialenosti, dávno predtým, než sa dostanú do vizuálneho dosahu. To zahŕňa lietadlá, drony, riadené strely a balistické rakety, ako aj ďalšie hrozby. Stručne povedané, je prakticky nemožné prekvapiť tieto lode alebo na ne zaútočiť bez toho, aby o tom vedeli. Takmer okamžite. Potom prichádza na rad palebná sila. Väčšina torpédoborcov triedy Arleigh Burke môže niesť takmer 100 vertikálnych odpaľovacích šácht, ktoré dokážu vystreliť niektoré z najvýkonnejších rakiet na svete. Vrátane všetkého od striel Standard až po diaľkové tomahawky, protiponorkové rakety a rôzne ďalšie zbrane. Doplnkom k raketám je 5-palcové námorné dielo a rôzne ďalšie obranné systémy, ako sú automatizované veže Phalanx a protilietadlové raketové systémy Sea-Ram, plus zbrane na blízku obranu ako reťazové kanóny Bushmaster a guľomety Browning. Toto nie sú len obyčajné lode, sú to obrovské plávajúce pevnosti vybavené všetkými obrannými opatreniami, ktoré môžu potrebovať na prežitie v tých najnepriaznivejších oblastiach a na preplávanie najnebezpečnejších vodných ciest, vrátane Hormuzského prielivu. A aby som to zopakoval, Irán nečelil len jednej z týchto vojnových lodí, ale čelil 3 z nich. A to, čo robí torpédoborce triedy Arleigh Burke a väčšinu prostriedkov amerického námorníctva ešte ťažšie zvládnutelnými, sú ich integračné schopnosti. Tieto lode nie sú navrhnuté len na samostatnú prevádzku, ale ako súčasť väčších sietí. Dokážu si medzi sebou bez problémov vymieňať údaje a rôznymi spôsobmi podporovať operácie ostatných.
Takže keď sa tie iránske prostriedky rútili smerom k ním, torpédoborce nereagovali ako jednotlivé plavidlá, ale ako zjednotená sila. Každé z nich prispelo radarovým pokrytím, každé zdieľalo svoju raketovú kapacitu a každé z nich zvýšilo schopnosti flotily v oblasti elektronického boja. Takže zatiaľ čo iránska taktika by mohla fungovať proti menším alebo jednoduchším plavidlám, proti trojici prepojených torpédoborcov so systémom Aegis nemali absolútne žiadnu šancu. A nasledujúce minúty ukázali, akí boli Iránci v skutočnosti premožení. Priniesli tupé nože do prestrelky a čoskoro zistili, akú katastrofálnu chybu urobili. V bojových centrách lodí Truxtun, Mason a Rafael Peralta bol prechod z napätej hliadky do aktívneho boja takmer okamžitý. USA nemali v úmysle čakať a dovoliť akýmkoľvek iránskym útočným prostriedkom priblížiť sa viac, než bolo nevyhnutné. Už v predchádzajúcich týždňoch mali množstvo stretov s dronmi a raketami tejto krajiny a vedeli, že IRGC nemá vo zvyku ustupovať alebo sa sťahovať. Keď Irán začal útok, vždy ho dotiahol do konca a tento raz to nemalo byť inak. Velitelia povolili okamžité nasadenie vrstvenej obrany vojenskej lode a plná sila systému Aegis bola uvoľnená. Systém efektívne prevzal obranné operácie. Senzory rýchlo zachytili prichádzajúce hrozby. Radary sledovali ciele, ktoré sa rýchlo pohybovali cez prieliv. Aegis uprednostnil najdôležitejšie a najhrozivejšie ciele a aktivoval najvhodnejšie opatrenia na ich zneškodnenie. Z predných palúb troch torpédoborcov sa z vertikálnych odpaľovacích šácht vyvalili ohromujúce oblaky dymu a ohňa. Keď sa zachytávacie rakety vzniesli do neba, vyhľadali a zničili iránske protilodné rakety a výbušné drony ďaleko od ich zamýšľaných cieľov. Keď sa rýchle útočné člny priblížili na dostrel, americké torpédoborce sa spoliehali na svoje ťažké palubné delá, ktorými ich rozstrieľali na kusy, zatiaľ čo týmy s malokalibrovými zbraňami sa pohybovali po palubách a spúšťali ďalšiu paľbu na oneskorencov, pričom vzduchom sa niesol nepretržitý zvuk automatickej streľby. USA tiež nasadili námorné vrtuľníky Seahawk, ktoré vypúšťali rakety Hellfire na nepriateľské plavidlá, zatiaľ čo ďalšie lietadlá poskytovali palebnú podporu zo vzduchu. Napriek intenzite iránskeho útoku a tomu, kam až IRGC zašlo, aby sa pokúsilo zahltiť americkú obranu, po niekoľkých hodinách boja americká armáda oznámila, že žiadna z jej vojnových lodí neutrpela žiadne významné škody. Žiadni námorníci neboli zranení a neboli hlásené žiadne straty. Úvodný ťah ajatolláha bol úplným ponížením. Bol to vážny neúspech pre režim, ktorý už bol otrasený po tom, čo do tej doby utrpel také ťažké straty. Washington medzi tým zostal pred dvoma veľkými rozhodnutiami. Mal by reagovať a ak áno, čo by tá odveta mala zahŕňať? USA nemohli dovoliť, aby iránsky útok zostal bez odpovede. Ak by to urobili, IRGC by pravdepodobne len strávila nejaký čas preskupovaním, prípravou ďalšej útočnej jednotky a organizovaním ďalšieho útoku proti americkým plavidlám. Muselo zareagovať, muselo vyslať odkaz, že takéto správanie nebude tolerované. A že akýkoľvek pokus o útok zo strany Iránu by viedol k oveľa tvrdšiemu úderu a oveľa vážnejším následkom. USA museli účinne odradiť a odstrašiť režim, aby v budúcnosti neopakoval svoje výstrelky. Ale to bola len časť plánu. Väčším a širším cieľom námorníctva bolo v skutočnosti sťažiť Iránu vykonávanie útokov, čím by sa zmarila schopnosť nepriateľa viesť v budúcnosti operácie tohto druhu. Aby to dosiahli, nemohli len zničiť niekoľko malých člnov alebo pobrežných batérií, museli zasiahnuť jadro infraštruktúry, ktorá tieto útoky umožňovala. Na identifikáciu tejto infraštruktúry stačí pozrieť si mapy Iránu, konkrétne južného pobrežia krajiny, ktoré sa prilieha k vodám Hormuzského prielivu. Toto nie je len hociaké pobrežie. Je to obrovská vojenská platforma, ktorá sa ťahne mnoho míľ na obe strany a je lemovaná množstvom prístavov, námorných zariadení, radarových staníc, raketových stanovíšť a logistických centier. Takmer všetká infraštruktúra, ktorú Irán potrebuje na podporu a udržanie svojich vojenských operácií v prielive, je sústredená v tejto konkrétnej časti krajiny. A jedným z najdôležitejších miest je najmä Bandar Abbas. Toto prístavné mesto slúži už 10 ročia ako jedno z najdôležitejších námorných centier Iránu. Vojnové lode tam kotvia, prechádzajú taďal obrovské množstva zásob a veľké množstvo personálu prechádza touto oblasťou. A poloha prístavu poskytuje IRGC takmer okamžitý priamy prístup k Hormuzskému prielivu. V čase mieru to nemusí byť až také dôležité, ale počas vojny sa Bandar Abbas stáva pravdepodobne najstrategickejším miestom v celom Iráne.
Má tiež silné spojenie s ďalšími blízkymi prístavmi a mestami, ako je Mináp, vďaka rozsiahlej sieti ciest. To umožňuje personálu, vybaveniu a vojenským prostriedkom rýchlo sa presúvať po južnej časti krajiny. Centrálne velenie Spojených štátov si to uvedomoval. Už dávno si uvedomil dôležitosť Bandar Abbasu a ďalších iránskych prístavných miest a označil ich za kľúčové ciele na útok, ak by to bolo potrebné. Ten čas nastal. Rozkaz prišiel ako priamy dôsledok útoku na torpédoborce. USA mali zaútočiť na Bandar Abbas. A ostrov Kešm, ktorý sa nachádza priamo v Hormuzskom prielive, oddelený od iránskej pevniny Clarencovým prielivom. Najväčší ostrov v oblasti Perzského zálivu, Kešm, sa stal neslávne známym svojimi tzv. Raketovými mestami a je kľúčovým miestom, kde IRGC ukrýva raketové batérie, malé čomy a ďalšie zbrane, ktoré pravidelne používa pri útokoch cez prieliv. Hoci armáda neposkytla podrobnosti o tom, ktoré konkrétne ciele boli zasiahnuté, je pravdepodobné, že tieto útoky sa zamerali na niektorú z najdôležitejšej vojenskej infraštruktúry na týchto miestach, ako sú raketové batérie na ostrove Kešm a logistické uzly v Bandar Abbas. Prezident Trump označil tieto útoky len za ľahký úder v reakcii na to, že Irán sa zahrával s námorníctvom. Ďalej potvrdil, že prímerie bolo vo všetkých praktických ohľadoch stále v platnosti. Ale ako ukázali nasledujúce týždne, Irán zásadne nesúhlasil s Trumpovým hodnotením. IRGC utrpela 7. mája ponižujúcu porážku, lízala si rany a čelila vyhliadke na úplné zničenie svojich pobrežných raketových batérií, flóty malých člnov a námorných základní. Bandar Abbas a Kešme si vedenie iránskej armády uvedomilo, že sa niečo musí zmeniť. Akékoľvek ďalšie priame otvorené strety s námorníctvom Spojených štátov by pravdepodobne dopadli presne rovnako. Protivníci krajiny jednoducho mali príliš veľa ocele. Ich obrana bola príliš silná a iránske útoky boli príliš slabé na to, aby im vôbec ublížili. IRGC nemala takmer žiadnu nádej vyrovnať sa svojmu nepriateľovi na otvorenom mori. Ani nemohla nič urobiť proti presným leteckým útokom Ameriky. Bola porazená a doráňaná, ale stále nebola úplne mimo boja. Musel existovať iný spôsob, niečo prefíkanejšie, zákerné. A potom prišiel ten moment osvietenia, minová vojna. Toto bola odpoveď. Hormuzský prieliv je z viacerých dôvodov mimoriadne zraniteľný voči námorným mínam. Poprvé, je pomerne plytký, čo uľahčuje kladenie mín a zároveň umožňuje spôsobiť obrovské škody akýmkoľvek lodiam, ktoré prejdú príliš blízko. Po druhé, napriek tomu, že ide o taký dôležitý vodný tok a zohráva obrovskú úlohu v globálnom obchode, je prekvapivo úzky, pričom hlavné lodné trasy majú len pár míľ na šírku. Ak by IRGC dokázala položiť míny na správne miesto, mohla by účinne paralyzovať všetku dopravu, komerčnú aj vojenskú, cez úžinu a nakoniec prinútiť americké vojnové lode odísť. Pretože ani oni by nechceli riskovať, že im výbuchy zo spodu prerazia trup. V prospech IRGC hralo to, že sa predpokladá, že disponuje pomerne veľkými zásobami týchto mín, od relatívne jednoduchých kontaktných mín až po pokročilejšie modely s citlivými senzormi reagujúcimi na zmeny akustiky alebo tlaku vody. Irán musel len rozmiestniť svoje výbušniny ako semená po celej úžine, aby zastavil tok dopravy. Raz a navždy a prinútiť USA vrátiť sa k rokovaciemu stolu s jednou rukou zviazanou za chrbtom. Náročnou časťou však bolo skutočne položiť míny bez toho, aby boli odhalené a zastavené. Aby to dosiahli, Irán sa opäť obrátil na svoju flotilu malých člnov, pričom využíval tajné, nenápadné plavidlá, ktoré často vyzerali ako civilné lode, alebo boli natreté matnými a neodrazivými farbami, aby sa lepšie zamaskovali na vode. A spoliehali sa aj na krytie tmy. IRGC dúfala, že táto taktika sa čoskoro ukáže ako úspešná. Mohli by jednoducho sedieť, sledovať a čakať na ohňostroj, keď nič netušiace americké lode pocítia plnú silu podvodných výbušnín. Napríklad Maham-3 kotvená mína s hmotnosťou 300 kg. Maham-3 môže byť umiestnená v hĺbke až 100 metrov a je aktivovaná akustickými alebo magnetickými senzormi. Irán je tiež známy používaním Maham-7, ktorá leží na morskom dne a takisto sa spolieha na magnetické a akustické senzory na detekciu prechádzajúcich lodí, pričom sa vyhýba detekcii sonarom. Vďaka svojmu výraznému kužeľovitému tvaru by ktorákoľvek z týchto mín, ak by ich bolo položených dostatočné množstvo, urobila prieliv dramaticky nebezpečnejším zo dňa na deň. A mohlo by to vyžadovať týždňa alebo dokonca mesiace odminovacích prác, aby sa všetky našli a bezpečne odstránili. Na nešťastie pre Irán, USA boli o krok vpred. Americká armáda je najmocnejšou vojenskou silou na planéte. Zvyčajne ju nič neprekvapí. Má svetovo uznávaných taktikov a odborníkov v každej oblasti, ktorých úlohou je vyhodnocovať všetky možné situácie
a predstavovať si každú potenciálnu taktiku, ktorú by mohli nepriatelia použiť. Vedela, že Irán pravdepodobne v určitom štádiu prejde k mínovej vojne, keďže si uvedomovala, že je to jedna z mála možností, ktoré mu ešte zostali k dispozícii. Tak Spojené štáty nasadili niektoré zo svojich najpokročilejších vojenských sledovacích systémov, aby nepretržite monitorovali prieliv. Nespoliehali sa len na svetovo najlepšie radary torpédoborcov triedy Arleigh Burke, ale aj na najmodernejšie prieskumné drony, sonárové systémy, námorné hliadkové lietadlá, akustické senzorové sústavy a ďalšie technológie. Spojené štáty mali neustály dohľad z oblohy, nad vodou aj pod hladinou. Sledovali a čakali na akýkoľvek náznak nebezpečenstva, pripravení okamžite spustiť poplach. Nemali v úmysle dovoliť IRGC zaminovať úžinu, ani len čakať, kým niektorá z ich vlastných lodí alebo iné plavidlo narazí na mínu. To by mohlo vyvolať celosvetové pobúrenie. Museli byť o krok vpred. A tak 26. mája Spojené štáty oznámili rozsiahlu a agresívnu operáciu na prečesávanie oblasti a ničenie cieľov v úžine a pozdĺž iránskeho pobrežia. Jeho jednotky vykonali množstvo taktických útokov na iránske ciele, vrátane niektorých malých člnov, ktoré IRGC plánoval použiť na kladenie mín, ako aj na viaceré raketové stanovištia rozmiestnené pozdĺž južného pobrežia. Spojené štáty opäť dokázali využiť výhody svojho pokročilého vybavenia, vrátane všetkého od taktických útočných dronov až po takmer neviditeľné stealth lietadla. Jedno iránske ciele za druhým bolo nájdené, sledované a zlikvidované, pričom útoky boli vykonané s bezkonkurenčnou presnosťou a množstvo člnov aj s ich posádkami skončilo na dne mora. Konečný výsledok bol ďalšou katastrofou pre iránsky režim. Ajatolláhovo riziko sa úplne zrútilo, ale iránsky režim mal byť rozumnejší. Mal sa pozrieť na vlastnú históriu. V roku 1988 iránska armáda tajne položila míny v tých istých vodách a jedna z tých mín úspešne vybuchla a spôsobila obrovskú dieru v trupe lode USS Samuel B. Roberts. To vyvolalo najprudší americký námorný stret hladinových lodí od druhej svetovej vojny. Nazývala sa Operácia Praying Mantis. Ak chcete vidieť, ako presne americké námorníctvo zničilo polovicu iránskej flotily za jedno popoludne, kliknite na video na svojej obrazovke práve teraz a uvidíme sa na ďalšom bojsku.